City Break. Fenomén súčasnosti, ktorý sa rozmohol aj v Košiciach. Košické letisko v spolupráci s Wizz Air otvorilo novú leteckú linku do Kolína nad Rýnom a my sme dostali za úlohu naplniť lietadlá cestujúcimi. Tu sa však objavil problém. Ako odpromovať mesto, ktoré takmer nikto nepozná? Prepojili sme ľudské zmysly s najmodernejšou technológiou. Kombináciou aroma marketingu a virtuálnej reality sme preniesli ľudí do 2000 km vzdialeného Kolína. A preto zbohom nudné vizuály a headliny. Vybrali sme 4 vône charakteristické pre Kolín. Doplnili sme ich výstižným opisom zážitku, ktorý na návštevníka v Kolíne čaká. Aby sme zistili, ako sú na tom Košičania so znalosťou svojho mesta, v online sme kampaň podporili vedomostnou súťažou. A celé sme to zastrešili špeciálne vytvorenou landing pageou. A výsledok. Po 3 týždňoch kampane 1300 nových fanúšikov na fanpage, dosah príspevkov na Facebooku 150 000, 98% náraz návštevnosti z organického vyhľadávania. Najúspešnejší august v histórii letiska ever. Tak, lietajte z Košíc aj vy.